Kultúrnemu programu počas slávnostného otvorenia výstavy predchádzalo nečakané prekvapenie. Pre prítomných si ho pripravil hlavný organizátor výstavy, pán učiteľ Horečný. Všetkých vyzval, aby vzali štipce, vybrali si obrázok a pripli ho na šnúru pred domom Matice. Prečo? Dôvodov je viac. Takýmto spôsobom sa aktívne zapojili do inštalácie výstavy, upozornili na ňu okolo idúcich a tiež preto, lebo diel mladých výtvarníkov bolo toľko, že sa do výstavnej sály jednoducho nezmestili. Aký to je pocit, keď nájdeš v nejakej výstavnej sieni svoj vlastný obraz? Je to veľká hrdosť a na to, že vlastne ste niečo namaľovali a máte to tu. To dobrý pocit, taký trocha zvláštny, lebo som nikdy ešte tak nemala, že na výstave nejak obraz. Pestrá paleta rôznorodých diel má výstižný názov Dúhovými farbami. Sú to práce žiakov za posledné 2 roky. Vystrihali sme sa všetkým zlým vplyvom, ako je vplyv amerikanizácie a vplyv médií. A snažil som sa tie detičky viesť k tomu, aby si viac uvedomili hĺbku tradície vlastne. Ak je to na týchto obrázkoch trošku vidno, tak som rád. Nie je netalentované dieťa. Hej. Jednoducho treba viesť. A keď sa zbaví toho prvotného strachu alebo nejakých zábran, tak je schopné tvoriť krásne veci. Prezentované sú klasické výtvarné postupy, kresba ceruskou či uhlíkom, temperová maľba, koláže. Mnohé z nich sa prelínajú či doplňajú. Vystrihovali sme z časopisov a malo z toho vzniknúť niečo vtipné a aby to malo nejaký dej. To je ilustrácia rozprávky o 3 prasiatkách. Pán učiteľ vymyslel takú techniku, že novinový papier a do tempery a tak sme k ním ťapkali po tom obraze. Tie tváre napríklad sú tak urobené, aj strecha. V tomto školskom roku základnú umeleckú školu navštevuje 98 žiakov. Baví ma to, že sa môžem realizovať, akože môžem ukázať to, čo viem, akože to, čo vo mne je. Potrebujú voľnosť, potrebujú mať pocit, že sa hrajú. A ja zase musím mať pocit, že vzniká nejaká výtvarná práca, ktorú sa budeme môcť v budúcnosti či už zreprezentovať, alebo len ukázať pred rodičom, ktorý je tiež zvedavý na to, že čo jeho dieťa robí. Pán Horečný skončil Prešovskú univerzitu. Známy je svojimi originálnymi dielami, ktoré už vystavoval doma i v zahraničí. Niektoré z nich sme si boli prezrieť u neho doma. Tie, čo má v triede, sú pekné. Sú veľmi autentické, nejaké také, že sú úplne iné ako ostatné, ale sú veľmi pekné. Tak určite je to výhoda, že on sám je výtvarník, to znamená, že mnohé veci im môže vlastne, čo sa týka hlavne tej techniky. Zdá sa, že spolupráca detí s výtvarníkmi je prínosom pre obidve strany. Zdroj nesmiernej inšpirácie, pretože nápady dospelého človeka sú už obmedzené skúsenosťou, zatiaľ čo detský nápad alebo detská kreativita je ešte bez mantinelu. Zaujímalo nás, ako vnímajú umelcov žiaci. Umelci podľa mňa, nielen výtvarníci, sú viac citlivejší, vnímajú svet ako citlivejšie okolo seba. Ja si myslím, že oči sú tie isté, len sú trošku viac otvorené. Myslím, že to je celé, pretože aj to žiakom hovorím. Keď ideš do školy, ideš 150 krát po tej istej trase, povedz mi, čo si videl dnes. A oni rozmýšľajú 5 minút, 10 minút a povedia mi len, že videli nejaké auta, povedia mi, že videli tam budovu pošty, ale nikto mi nepovie, že videl, ja neviem, padať červené alebo žlté listy zo stromu. Nikto mi nepovie, že videl lienku v tráve, ktorá práve vzlietla zo stebla trávy. Proste takéto možno až trošku infantilné banality, ale toto nevidia. Výtvarné práce žiakov si môžete prezrieť do konca júna v priestoroch Domu Matice Slovenskej v Snine.